sedím jako zorný žák v retro muzeu, které musíte navštívit, je v Prievidzi. Už teraz sa hlásím. Hlásím sa, pani učiteľka. Pani učiteľka zdrhla. Už teraz sa hlásim na budúci piatok do live klubu do Považskej Bystrice, kde kombinácia video oldies mix a live klub nepotrebuje žiadnu reklamu, pretože za 13 rokov alebo koľko chodíme, všetci dobre viete, čo to obnáša. Dobre sa učte, aby vás piatok pustili na diskotéku a ja idem riešiť matematické úlohy. Čo tu máme dneska za domácu úlohu? Koľko musíte vypiť ginov s tonikom, aby ste boli takí, ako môj kamera vám dneska rádo? A kružitko? Čo? A živé funkčné?